Opäť sa blíži čas, keď sa roztočí kolotoč maturít s písomnými, praktickými a záverečnými ústnymi skúškami. Viacerí z nás sme to zažili v minulosti a na skúšku dospelosti doteraz spomíname. U nás sa maturovalo postupne na 11-ročnej strednej škole, potom na strednej všeobecno-vzdelávacej škole a v prvej polovici 70. rokov ešte na gymnáziu. Po niekoľkoročnej prestávke mala Žarnovica opäť maturantov na strednom odbornom učilišti Drevárskom. Pozrite si teraz záznam z praktických maturitných skúšok na tomto učilišti v roku 1996. V Žarnovici naposledy maturovali študenti v školskom roku 1972-73. Stredné odborné učilište Drevárske bolo zriadené v školskom roku 1979-80. V polovici 90. rokov navštevovalo učilište okolo 300 žiakov a obvykle maturovali dve triedy. Náš film predstavuje praktické maturitné skúšky z dňa 22. mája 1996. Počas predchádzajúcich písomných skúšok, praktických skúšok v dielňach, v odborných učebniach a nakoniec za zeleným stolom sa maturanti snažili vydať zo seba všetky vedomosti nahromadené počas štvorročného štúdia. Maturitná komisia mohla nakoniec konštatovať, že 31 obchodných pracovníkov a 25 mechanikov elektronikov bolo pripravených nastúpiť do praxe a aj tam preukázať svoje vedomosti a praktické zručnosti.
Thank you.